Že jsme vlastně začínali tými scénickými čítaniami. Na začátku byly šamanky, kde jsme v podstatě se prvýkrát stretli s aspektom, s témou touto. Potom jsme už išli cieľane po knižkách aspektu a tak vznikly scénické čítanie Elfriede Jelinek Milanky, Uršula Kovalik, Travesty Show a potom už bol projekt Ružový a modrý svet, v ktorom sme vytvorili tú Čebokli, Aničku Ružičku a Aglaju. Knihu hru z tých troch knižiek, ktoré vydali v aspekte. Prečo sa dieťa varí v kaši, Polica posledných vydýchnutí a prečo nie som anjel.